chcem vás všetkých privítať na tejto akcii takzvanej pecička, do koho počujem zo zadu, a už nie. No a chcel by som vás v prvom rade všetkých privítať, povedať vám, že prezenčky máme tuto a tuto. Vidíte tu taký zvonček, ktorý bude ich v podstate ukončovať, aby ste vedeli, kedy je koniec hry a také veci. Stále ho počujete zo zadu. Áno, už sa dohadujú. Takže ja vás budem sprevádzať týmto večerom a... Nejaká bunda, ale... A mohli by sme ich privítať, nie? Keď už takto rozprávajú. Tak privítame našich hostí, koordinátorov, ktorí sú tuto. Nech sa páči, Štefan Švárc, Jan Krúhalovský, Jojo Harinek, Filip Marek a Dano Pacalaj. Ahojte, chlapci. Počkej, sedíš mi na mikrofóne. Áno. Ja len to. No, dúfam, že ti veľmi nesediel na mikrofóne, ale... Janko, že ťa nepočuť. Janko, ešte sa netvár, že ti nefunguje mikrofón. Ja tak vyhovorím. To zase treba zafunovať. Áno, Janko, už si nadúčený. Ja som si dal hore. Je to dobre? Raz, dva, osem, päť, šest, sedem. Môžem som to nejak vypnúť, tak... Ešte vám sedí na mikrofóne, viete. Počuť ťa celkom v pohode, len slabo. Ja budem kričať. Ja nepotrebujem mikrofón. Dobre, tak keď sme sa to tak milo zišli, mohli by sme začať hneď prvou hrou. A tá má názov Kulisy, ako budeme vidieť za chvíľu aj na... My nemôžeme pozrieť, ale... Meotaj, ktorý zatiaľ nejde, či čo to je. No, aby som vám skrátke povedal pravidlá, aj pre ostatných, že dvaja budú hrať tému, ostatní hrajú kulisy podľa deja, ktoré si vytvoria dvaja chlapci, alebo dvaja herci. Už sa nám to zapína. Dvaja. Čiže dvaja hrajú a traja hrajú kulisy, hej? Áno, takže Janko v prvej hre hrá kulisu, keďže aby nekričal. Ale mohli by sme dať hrať takého Filipa, s Dánom, keď tak prišli za ručky. Ešte vám to vysvetlím na príklade, hej. Dvaja hráte tému, Filip s Dánom, ostatní traja hráte kulisy. Napríklad niekto povie, že aha, tu mám helikoptéru, tak musíte zahrať helikoptéru. Chápete? Áno. Téma je, horskí nosiči cestou na tejho chatu obdivujú okolie. Nech sa páči. Vy obdivujete okolie, Vaja. Však ja už ťa obdivujem. My. Ja obdivujem. Počkaj. Ja obdivujem. Filip s Danom obdivujú okolie, ostatní ste kulisy. Ja som iba kulisa, mne to nedošlo. No tak skúste si zobrať ruksaky alebo niečo, keď sa vám chce ich nosiť. Nech sa páči. Je, Filip, pozrieť tie krásne kulisy. Ja si vezmem malý ruksak. Sa to bude vážne horsky nosiť toto. Ideme do kruca, poď hore. Poďme hore. Poďme hore. Pamätáš, jak to bolo za mladí, keď sme sa za ruky držali? To... Bol veľký vietor a viem, že všetky stroje poláhali. Aj ten vatok mi odkúkol. To bolo. A sme boli, sa cítili ľahší potom. Ľahší sme ešte ďalej. Ale tam vlastne ideme pozrieť na tú chatu. No. Tam v diálke vidíš ju, ja už vidím, aha, zadá. Nejaká snehová pokrývka leží na nej. No, nejaká lavína by som povedal. Poďme bližšie. Ej, lebo budeme musieť ten podkúdnik zavolať. Poďte do chaty, podľa mňa. Majú tam dobrý čaj.
čaj! Ideme na čaj. Aj varené vínko. Ideme na čaj. Na čaj. Teda. Na čaj. Tak ty. Piješ cukrom, či aj s mliekom? S mliekom pijem. Mliekom? Každé, každé, áno, mliekom. Ja som mlieko. Ja budem cukrom. Fú, ale ten čaj hreje na žalúdku. Jooo! Je to dobré. Je sladký, je sladký. Na tordio. Zaboli sme, Filip, normálne, že aj na tej krásy prírody, však te sme úplne vynechali. Poďme poobdivovať von. Poďme, poďme. Krásy prírody. Sú krásne. To je úplný, úplný výkvet tu na strach. Človek povedal, že také kulisy to v Bratislave nestretne.